Básničku máte prichystané? My máme staré dverí na západníky. Detičky. Prišiel Mikuláš. A vy ste sa radovali s tým, však vy viete s kým. Že by ste mali mnoho toho, však vy dobre viete čo. Nech od vás čerti smolu odnesú a choroby stratia vašu adresu, veľké príjmy, nízke dane a lásky tak primerane. Mikuláš je to starý, kde on robí veľké čary. Nadelite radosti a zvyknú sladkosti. Došli mi kolegyni, že to no, Vašek, za to, že ste tak pekne počúvali, detičky, dostanete sladkosti. Ešte kvízy, nie? Ešte kvízy? Povedzte A a B alebo C. A, B, C, A, všetky. D, no. A skoro odpovedie. Ja dostajem mega sladkosti. Prvá otázka. Podľa legendy zmaží také 3 dcery zadlženého obchodníka, ktorý chcel predať do nevestnica ako po a vhadzoval peniaze do bytu cez okno, až bola na dlhý a veno, pobezal si ich všetky za ženy, ale v podstate ako biskup zakázal všetky nevestnice. No, typnite si. Večko. Tak je. Ja som aj nepočula. Ruska, obe Grécka alebo poce Turecka. Ačko. Tá otázka, kde bol svätý Mikuláš biskupom? Po A v Miami, po B v Lyone a po C v Mire. No, detičky, že ste tak pekne odpovedali nám, dostanete sladkosti. Takže keď mi ukážete prídu, však to je kto. Čo máte teraz? To som Sara. Toto je toto. Nie, je to. A toto? Nebo to majú? Čo? Ani na ruku. Nie. Ďakujeme. Majte sa, No, deti moje zlaté, keď ste počúvali, tak vám naši koledníci povedia nejaké koledy. Mikuláš je tu starý, by on robiť veľké čary. Nadelite radosti, čiž mu plnú sladkosti. Vinčujem vám to, však vy viete čo. Aby ste mali veľa toho, však vy viete čo. Nech čerti od vás smolu odnesú a chorobu stratia vašu adresu, veľké príjmy, nízke dane a lásky tak primerane. Takže prvá otázka. Mikuláš sa narodil na území dnešného po A Ruska, po B Grécka, po C Turecka. Správna odpoveď je Ačko, Ruska. Kde bol svätý Mikuláš biskupom? Po A v Miami, po B v Lyone alebo po C v Mire? Mire. Prečítam nejakú. Lukáš, čo každý? Čiže ti budete mať veľa roboty tým pádom. A vy ste to stihli. Príjma
Ale práve. No a to nemusíte hovoriť. A niečo mali ešte niečo doplniť? Nie, určite sa. Príde Mikuláš. Detičky moje! Mikuláš! A na okrem čertov a anielska. Dane a lásky tak primerane. Mikuláš, detko starý, Bion robí veľké čary. Nadelej ti radosti, čižu plnú sladkosti. A teraz si dáme kvíz s otázkami. Čiže prvá otázka. Mikuláš, v akej podobe? Aby mali na dlhý aj peno, pobe vzali všetky za ženy, alebo poce ako biskup zakázal všetky nevestnice. No nehambíte sa. Pozor, Dajte nejakú odpoveď. čerky sú dneska veľmi zlé. To na vás vyšačia, keď nebudete dávať odpoveď. Na sladkosti žiadne. Svätý Mikuláš je ochráncom detí, ale tiež patrónov po A. kominárov a morárov, po B. rybárov a námorníkov, alebo po C. prostitútok a námorníkov. Mikuláš sa narodil na území dnešného pola Ruska, po B. Grécka, alebo po C. Turecka. Nejaký odpoveď? To musíš vedieť iba ty. To mali by ste to vedieť aj vy. No, skúste to typnúť. Rusko. Piatá otázka, kde bol svätý Mikuláš biskupom? Po A. v Miami, Poznámky hlavne, poznámky. Tak to ma najviac poznámok dneska mám popočať. Ona nevie, že za čo. Ja vám urobím fotku. Tak to tak jedna není. Ale Vy sa nesmejte, vy ste sa mali hodne učiť, však má dobré známky. Pane Bože, to vám je nasmiech toto. Hrozné s vami. Hrozné. No, výborne, Lea. Veľmi pekné známky, dneska dostaneš veľa. Prídem večer. Chceš pistáciovou a čokoládovou? Ešte na výbore dáme, nech sa páči. Ešte. Nič sa neboj, dávaj, nič sa neboj. Ja som Mikuláš, ešte bol. No patúne. Hlavne, že Pepsi na hodine, hej, ale angličtina peťky, no táto to je. Ty si sa aj na pienko. Neboj môj, no. Čo to te známky, tu máš zlatý. Maria, pojďme. Tomáš, ani sa ma neodchýť. ja vám vyčujem, že čerti od vás slovo odnesú, ako roby stratia vašu adresu. Ver, že príjmi nízke dane a čižu plnú sladkosti. Chcete nejaký ten kvíz? druhá otázka. Podľa legendy mladík zachránil 3 dcery zadlženého obchodníka, ktoré chcel otec predať do nevestinca ako po A. hadzovaným peňazí do bytu cez okno, až bolo na dlhý aj veľký. Takže Svätý Mikuláš je ochrancom detí, ale tiež patrónom po A. kominárov a morárov, po B. rybárov a námorníkov, alebo po C. prostitútok a námorníkov.
Bčko. Aj som? Áno. Počujte, Mikula sa narodil na území dnešného Poľska. Správne. Piatá otázka. Kde bol svätý Mikuláš biskupom? Po a v Miami? Môžete sa čerto, na čerto po vám nechodia zase. To bolo až také kráľovstvo. My sa dobro Technovky, ne? Tomáš, to ty sa to môža. Aha, ekonomika, to čo je? Ale už máme jednotku. A tu není? Znamočky. Dobre, znamočky, dobre. Náhodou, ja som také mal, ešte keď som na základnú chodil. Preto prídeš tu. No, poď sa posadiť. No, čo tu máš také zlé? Ale to čo vám poviem? 3, 5, prosím. Škola ma nebaví. No, tá ani mňa nebavila, no. Preto už mám 150. Matematika 5.1. Sú to také známky? Ale to si dá. 4, 5, 4 už prirada. Dobrá. Áno, to je ona, keď ma vidíš. Ja poznám to. Hej, zlata, ne? Saša, pohode. Tak. No dobre, ako chceš čokoládku? Pistáciu, čokoládovú. Čokoládovú, prosím. No, nech sa páči. Ďakujem ti. Nemaj za čo. Tak si ho vysvetlieme. Tak si ho celé ďakujeme. Majte sa do aj vám ďakujeme. No, Povedala nejakú zasnieženú krajinu. Dobrý deň. Takže, Je to až. Druhá otázka do nevestnica. Ako po hadzovaním im peňazí do bytu cez okno, až bolo na dlhy aj na veno, obecal si všetky Pobe rybárov a námorníkov, alebo poce prostitútok a námorníkov. Ešte raz prostia. Po a kominárov a murárov, pobe rybárov a námorníkov, alebo poce prostitútok a námorníkov. Poďte a správne. Však som povedala. tak vás obdarujeme sladkosťami. Takže všetci dobrí boli. Á, dajme tomu, že hej. My budeme tým Mikulášové. Prvé ty, že by to bol Ale tu bude hodine. A cez prestávku papať. Je to, zavolajte. Máte to ešte jedno. Dobre, ďakujeme. Ďakujeme, dobrý. Príďte sa. Moje mladé, milované. Dobrý deň, no, okrem červíko a Ak roby stratia vašu adresu, veľké príjmy, nízke dane a lásky tak primerané. Mikuláš je starý, vyhovorili veľké čary. Naďalejte radosti, čiže plnú sladkosti.
Chcete aj quiz, deti moje? Hej. No dajte quiz. Ktoré navštevuje a obdarúva deti. Po A v podobe biskupa, po B kardinála, alebo po C pápeža. Áno, správne. Ešte ďalej, podľa legendy, mladý zachránil 3 dcery zadlženého obchodníka, ktoré sa otec predal do nemocnice, ako po A vhazol im peniaze do bytu cez okno, až bol na dlhý tak Povedačko ešte raz a otázku. Vhazoval im peniaze do bytu cez okno, až bol na dlhý tak Ešte raz. Že vhádzal peniaze do bytu? Do bytu cez okno, až bol na dlhý aj veno. Neviem, čo je veno. Veno, neviem, čo je veno. Bude Ačko. Je to Ačko. A co je? Čo bolo Ačko? Ačko bolo kombinátorovom monarchom. Ja je tam Správna odpoveď je B. vedela. Mikuláš sa narodil na území dnešného po A Ruska, po B Grécka alebo po C Turecka. Kde bol svätý Mikuláš biskupom? Po A v Miami, po B v Lyone alebo po C v Mire. Kde bol svätý Mikuláš biskupom? Hlavne svoje poslední. Dneska Ríšo tu není, dneska je Mikuláš. Kutko, šo, Lucia, poď sa ku Mikulášovi. Dneska tu sa je Mikuláš, nie Ríšo. Ríšo zajtra príde do školy. Dobre. Ja som si myslel. No tak ho, poďme. To ten mobil na hodine, to je hrozné. Aj ten bordel, no. Ja nezadám, pukneš. Stádaj, ja mám pukov, kde vidíš dneska. Jaj. No moja čo sa neučíš? Slovenčina, čo to? To je opravené. Hej, a poznámka mobil na hodine. Poznámka, pán profesor. Odtedného. Neviem o tom, takže o čom neviem, by sa nestalo. Chceš to vidieť? Ja ti to dám. Dobre. Štefan, no poď. Čerky, ale čerky nie. Čo sa nevíš? Píš. Nevyšlo, no. Čo nevíš? Chceš sa učiť? Chceš maturovať? Samozrejme. No, to je iba za maturáciu. To je podstatné, že kedy? Kedy chceš maturovať? Daj V riadnom termíne. Samozrejme. Teraz tu napísať písomku, teraz keď mi Chceme. Ty nejdeš. Čo sa Čo to ten písomku? Opravíme? Určite? Nie, že nebudeme maturovať, bo bude zle. Nie. No, jak chceš čokoládku? Čokoládovú pistáciou. Čertík. Tak ja mám rozdávať. Kto to videl? To sú zlaté čertíky. A Štefan, tak už je nie. Tak potom 9. Pani Veronika tu nie je, Hrostiová. A to? Dobrý deň. Môžete, jasné. No, detičky moje krásne. Okrem čertíka a anielika som s čertíkou. Ja som dneska pozoznaný. Dneska som veľmi. Mikuláš Detko starý, vy robiť veľké čary. Nadelí vám radosti, či sú plnú slavnosti. Nech čerti od vás smolu odnesú a choroby stratia vašu adresu, veľké príjmy, nízke dane a lásky tak primerane. Krása, chlapci, veľmi pekné. Ja si myslím. Dajte sa byť, nechajte sa aj keď zlé. Čertíci, no nechcú nám rozprávať toto odpovede, tak im motivujte. Celý čierny.
poplatník zachránil 3 dcery zadlženého obchodníka, ktoré chcel otec predať do nevestínca. Ako? Po vhadzovaní im peňazí do bytu cez okno, až bolo na dlhy aj na veno, vzal si ich všetko. Tečko? Správna odpoveď je Ačko. Tretia otázka. Svätý Mikuláš, ako sa Ačko? Označím odpoveď A? No sa nepýtaj. Je to Bčko? Ačko. Bčko. Čo som ti hovoril? A piatá otázka. Alexis Šimaj, to je? Aj poznámka, čo je to? Nevadí. Vadí. Čo je za tieto Však ja, že Braňo máte na rade. Drž mi to. No poď si tu sám, určite sa, poď. Netreba. Aj to bude celý čierny budeš. Ja budem radšej čierny. Dávaj, pomaľ tebe. A že mi to pomôže, bude čierny. Dobre, tak. A nenatáčajte ma si. Ja som veselo pohlasí. Čertíci za tie 2 peťky bude dať, čo treba, do vystrali. Navájaš. Krása, to sa mi páči. Hovorím, dneska sú veľmi rozčertení. Ďakujem si šokoládky. Jedna je odhlašená. Treba to. To je iní čertíci nespravia, lebo má dobré známky. No, tak za to je dať, čo spravia. Vlastne, jak tiež nerobíte. Aká je pekná. Krása, výborne. No dobre, no. Ešte za Halloween ste dostali ocenenie, druhé miesto. A za Európsky deň jazykov tiež druhé miesto. Prekvapenie. To hneď rozpalíte si. Ja som to vyhral. Nekamerujte. Nič z toho si ani nerobí. To ty si búchal? A nebúchaš, tak si chcel byť búchať. Takže, koledníci moji drahí, koledujte. Nech čerti od vás smolu odnesú a korovky stratia vašu adresu, veľké príjmy, malé dane a lásky tak primerane. Nie, počkaj, pôjdeš do toho, do... Môžem ísť naraz? Môžem ísť naraz? No dobre, deti moje krásne. Myslíte, že sa ste zvenie za ne? Najprv si pozdravím. No, čertíci moji, za poznámku. Dáme fotku. Nie, nedáme. Ale... Poď sa, môže, nemám čas, však ešte mám dneska celý svet pred sebou. OK. To cestu bráť, ne? Áno. Čo dnes sa neučíš? Prečo sa neučíš? Nechceš sa učiť? Ja sa učím. Učíš sa? Áno. 3, 5, 3, 2, 5, čo je? To už sa nám začne. Hej? Dobre, dobre. ADK 5, 2, 5. To neviem písať, ty vole. 5, 1, 5, 1. Učíme zbežne. Telesná? 5, 5, 3, 2, 1. Kajko 2, 5, čo? Tam nie je jednotka, tam nie je jednotka. Ja ti neukradnem, vyskak si jedna skorima. Ja ti neukradnem. Daj mi to tam. To po dve dostávame? Jaký šišom, brat? Bude strana. Počkaj, ešte jedno. To je pikos. Klopte. Ja nebudem.
Boris, teraz opäť máme. Dobrý deň. Černý údelníček. No, takže je tu recept dneska okrem jablíkov a anierika, veľmi pekného. Som si doniesol aj koledníkov, veľmi zlých a nepočúvajú. Chlapci, koledujte. Nech čerti od vás smolu odnesú, ako robí, stratia vašu adresu, veľké príjmy, malé dane a lásky tak primerane. Detičky a dajte. Čerky si tu, chlapcov trošku pozbuďte, lebo nejako... Zapájajte, Celý čierny. Lebo nejako sa im nechce. Stranná odpoveď, Jačko. No povedz, čo je to ABC? Môžem mne sa pýtaš? Chceš? Popadlo povedané. Hej, odpalím sa ti. Je to Ačko z Ruska, je palec. No čo to nezrno. Pomaluj to, pani. Čertíci, poďme. Teda neskrývaj sa teda. Chceš stoličku? Čože, to je To je vzorná trieda toto. Poznámky nemajú, vzorní sú ani... Počkaj, čo tu je? Martin Ivan ešte sa pozrie. Slovenčina 255. No, poj 5-1 či 5-3 dokonca ešte jednotku ti tam pridal. Čistá štyrka. Ešte nejdeme. Tak ty vás vybiedne, či sa mi nepáči. On je černo. Teraz za mňa to behal, pozri. No, šlári. Chceme vyšikovať. Dobrý deň, prajeme. Dobrý deň. No, takže tohto roku som si okrem koledníkov, okrem čertíkov a anielika zadal aj koledníkov, ktorí vám zakoledujú niečo. Takže Mikuláš, že to starý, vy vám robiť veľké čary. Nadávajte radosti, čiže mu sladkosti. Ja vám prajem, nech čerti od vás smolu odnesú, ako robí, stratia vašu adresu, nízke dane a veľké príjmy, nízke dane a lásky tak primerane. To boli dneska naši skvelí koledníci. No, tak myslím, že čertíci tu nebudú mať žiadnu robotu, keďže ste dobrí profesori. Ďakujeme vám za pozornosť a samozrejme sladká odmena pre každého. Jeszcze tam kryla. Mikulášovým a to rovnako veršom. Ďakujeme Mikuláš za tie krásne chvíle, za darčeky od teba, za úsmevy milé. Stretneme sa o rok zas, príď Mikuláš, príď medzi nás. Ďakujeme. Ďakujeme.
Ty sa usmej sa na kameru. Čáme, keď spróbuj zase. Nech čerti od vás zmluvu odnesú a choroby stratia vašu adresu, veľké príjmy, nízke dane a lásky tak primerane. Mikuláš dedu starý, Vion robí veľké čary. Na 9 radosti, čiže plnú sladnosť. Ja zostal Zeman. Však to nemáte ukazovať nikomu v zámky, ne? Mikuláš môže všetko vidieť. Nemáte si dáme rovnať. Bulgarizmy naučovať sa hodinu. Pozorovám. Florbal. Vyrušuje na hodine. Florbal hráme. Hráme 5-1. Hej. Pán profesor vás na už odfotí. Hej no, že viacerí boli pomalovaní. Tým je to návedia aj to. Aby sa nepovedalo, že pôjde sa. Ale to máš aj jedno, to To by bolo, ale Sladké. A jak sa pistachové? Poslední triedu najprv. To je aké? A tako dokumentuje, ďakujem. Ty prečítam je? to povedal Borek. Al-Qaida. To tu fixu zavri, hej. Adam, sadnite si na miesto. No, deti, takže namiesto okrem čertovou a Angelika si doniesol aj tu koledníkov. Chlapci, koledujte. ja vám prajem, nech vás čerti od vás zmluvu odnesú a choroby ale ešte tam si neudrží. No, už nejde po mene. Biológia 555. No, musíš doučiť. Ekonomika 555. Igor, jak sa bojíš? Všetci pôjdu preč, neboj sa. Čo sa neučíš? Načo? Ten si sadne na klienku. Načo? Nie, ja sa učím. Načo? Ja sa nechceš, že ho Mikuláši. Sadni sa kola, čo chceš aj oce. Nie? Jakú chceš čokoládu? Čokoládovú alebo pistaciovú? Čokoládovú. Čokoláda, čo sa neučíš? Tak sa učím. Všetci sa učia, nič neviem. No dobre, nevadí, no. Jakú chceš čokoládu? To je jedno. Jakú? Jedna jelka sa na políka. Výborne, Anielik. Tam môžeš dať čokoládovú, no. Ďakujem. Neukážem? No ja verím, že sa učí. No jakú chceš čokoládu? Znamená, že sladko. No ešte to. Máma sa učí veľa. Pokej, tak ideme. Vymenie. Áno. Díky. Akože będę nemyslel. No a my pokračujeme ďalej samozrejme.